a po dlhom čase na trailoch Bielý kríž. Som na pieskoch a idem teraz TBK2. Tak to má 1,3 km podľa tabule. Pôjdem pomaličky, lebo som tu už dlho nejazdil a chalani tu porobili nejaké nové veci. Tak aby ma niečo neprekvapilo. Takže iba tak na dôchodcu. OK. Troška si to takto. Troška som musel podhustiť tie gumy, lebo tým, že je vonku veľa teplejšie ako vnútri, tak tie tlaky sa troška zväčšili. Asi o 10 baru, alebo tak nejako. No a je dosť prašno, takže vyšiel som o 0,2 dole. Tak teraz som na nejakých 1,7 vzadu, 1,6 vpredu, možno 1,5 vpredu. A 1,6. Dobre. Tak ideme na to. Nemám rýchlosť, tak tie dvojačiky takto pekne prepumpujem. Skočík som zdal. Už je taký. Presne ako som vravel, že to prašné. Prejsť, takže treba
takto. Správne, že sú to tak, že kamene vyviezajú.